Už ti je lepší, otec? Ach, synček. Počuješ, ako sa zlostí vládca púšte Karakum? Už ma volá k sebe. A tvoji bratia sa stále nevracajú. Nevrav tak. Ešte musíš zostať s nami. Veľa nás naučiť a pomôcť nám. Všetko, čo som vedel, viete už aj vy. A pomôcť si budete musieť sami. Brat bratovi. Ale to ma netrápi. Pretože som vás dobre vychoval. K láske a svornosti viedol. Trápi ma len, aby ma tvoji bratia ešte živého našli, pokým sa z mesta domov vrátia. Neboj sa. Dočkáš sa ešte mnohých návratov svojich synov. No, idem ovce napojiť. Čerstvý čajík, mládenci. A ďakujem vám za kože. Vidno, že vás otec dobre vyučil remeslu. Vaše ovce sú zdravé. Kože majú hladké, mekučké. Dobrý tovar, mládenci. Dobrý tovar. Dobrý, ibaže lacný. Veľa nás je kože nás len, že stačia uživiť. Veru. Náš otec sa celý život iba drel, piesok z púšte hltal, ovce po stepi naháňal. A čo má z toho? Starú jurtu a tri hladné krky navyš. Aj keby som ja bol bohatý, vedel by som, ako pomôcť tomuto kraju. Vodu by som sem priviedol, púšť zavlažil, oral, sial. A peniažky by si samé ku mne našli cestu. Smelé sú to plány, mládenci, smelé. Ale každá práca je užitočná, ak sa robí dobre a na prospech ostatných. A čo vy dvaja? Onemeli ste? Nespravodlivý je tento život. Jeden má všetko a druhý zasa nič. Chánova dcéra má šťastie, že sa narodila v panskej posteli. Teraz po chánovej smrti jej patrí celý kraj. Ej, veru, čudné časy žijeme. Veď kto to kedy slýchal? Kto to kedy slýchal, aby žena mužom vládla? Mala by sa konečne vydať.
Počul som, že už sa mnohí uchádzali o jej ruku. Hej, veru, mnohí. Je naozaj taká krásna. Krásna, je krásna. Ale rozmarná. Každý nápadník musí priniesť bohatý kalín. Výkupné za nevestu. Ale to je nestačí, ešte ich skúša rôzne podmienky kladie. Ach, to nás nemusí zaujímať, braček. Chudobní sme, ani pred brány paláca by nás nepustili. No, vstávaj, Muchtar. Treba sa nám domov vrátiť. Otec s bratom už iste netrpezlivo čakajú, ako sme na trhu pochodili. Ďakujeme za čaj. Nie. Dvere mojej čajovne sú vám vždy otvorené, mládenci. Ste mi skoro ako vlastný synovi. Šťastnú cestu. A pozdravte otca, mládenci. Ďakujem ti, mocný Karakum, že si ma nechal počkať na návrat mojich synov. Dobre ma počúvajte, aj ty, Berdy, a neplač, synček. O chvíľu od vás odídem, môj čas sa naplnil. No ešte skôr, ako sa to stane, chcem vám odovzdať dedičstvo nášho rodu. Berdy, nože zdvihni najväčší kameň ohniska. Vezmi truhlicu a prinies ju ku mne. Vezmi si túto kapsu, Chamit. Si môj najstarší syn, pokračovateľ rodu. Tebe prináleží, aby si mal veľkú rodinu. No aby tvoja rodina nikdy netrela biedu, potras vždy touto kapsou. A jedla budeš mať do sýtosti. Tebe dávam tento roh, Muchtar, môj prostredný syn. Máš pracovité ruky a smelé plány. Viem, že chceš priviesť vodu do tohto suchého kraja, aby sa zem zazelenala a vydala svoje plody. No k svojim rukám budeš potrebovať veľa iných pracovitých mužských rúk. Preto vždy, keď zatrúbíš na tento roh, vyhrnú sa z neho statoční muži a pomôžu ti. A keď ich už nebudeš potrebovať, stačí, aby si zatrúbil na roh z opačnej strany a oni sa vrátia späť. Tento koberec patrí tebe, Berdy, môj najmladší syn. Si ešte mladý, veselý. Tebe treba po svete chodiť, dobro od zla rozoznať, múdrym a spravodlivým mužom sa stať. Vždy, keď si sadneš na tento koberec, zanesie ťa, kam len budeš chcieť. Chráňte si tieto dary a použite ich vždy len na dobrú vec. V zlých rukách sa premenia na bezcenné čačky, ktoré nikomu neprinesú osoch. Vetrisko ma poriadne prefúkal. A ja som si myslel, že sa pri ohni zohrejem. Braček, a to si za celý deň nemal čas priložiť na oheň. Nestačil, keď sa s takými telefatkami zapodieval. Hračky z dreva strúhal, figúrky z púštneho skla brúsil. Ej, braček, takto sa nedá žiť. Keď mi je tu samému otupno.
Vy ste dvaja, celý deň sa túlate s ovcami po stepi. Koľkokrát som vás prosil, aby ste ma zobrali so sebou. Niekto musí oheň strážiť, braček. Si najmladší. Najmladší, no a čo? Preto tu vám hlivieť ako stará baba. A prestaňte. Musím vám niečo povedať. Rozhodol som sa, že si pôjdem ženu hľadať. No čo sa škeríte? S otcovým darom pôjdem rovno za chánovou dcérou. A bol by v tom čert, keby som ju nezískal. A potom, bratia, všetkým nám bude dobre. Začni. Prehral si. Stráže! Au! To sa naozaj nenájde nikto, čo by ma vytrhol z tohto nudného života. Všetci títo nápadníci sa podobajú ako vajce vajcu. Sú nešikovní, hlúpi a nudní. Prečo sa vlastne musím vydať? Krajina nemôže zostať bez chána a vojsko bez veliteľa. Hlúposti. To všetko hravo zvládnem aj sama. To len zákony tejto zeme nedovoľujú, aby jej vládla žena. Tak mi už priveďte niekoho, kto je šikovnejší, múdrejší a bohatší ako ja. No tak, milý radca, priveď ho. No tak vidíš, žiaden taký muž neexistuje. Tak čo teraz urobíte, múdri radcovia? Musíš byť trpezlivá, vznešená aj sultán. Tvoj nebohý otec, náš najvyšší chán, si želal, aby krajine vládol muž, ktorý by ju ochránil pred nepriateľom, čo sa chce zmocniť jej bohatstva. A jeho vôľa je posvetná. Som šikovnejšia ako ktorýkoľvek muž v celej zemi. Budem dobre vládnuť. Nepremárnim majetok svojich chánskych predkov. Zákon je zákon a chánova vôľa rozkaz. Ó, priveďte ďalšieho. Toto je čo? Ako si sa opovážil, ty bedár? Kto ho sem vpustil? Vravel, že má vzácny kalim, akému vraj páru niet. Je to pravda, mládenec? Pravda. Tak nám ukáž to svoje výkupné za nevestu. Nech posúdime, či je hodné chánovej céry. Ukážem ho len s podmienkou, že mi chánova dcéra dovolí uchádzať sa o jej ruku. Ty si nemáš právo klásť žiadne podmienky, stráži, odvete ho! Stojte! Si smelý mládenec. A to sa mi páči. Príjmam tvoju podmienku. Ukáž mi svoj dar. Pozor, mládenec, so mnou sa neoplatí žartovať. Do temnice s ním. Zadrž vznešená a príjmi môj dar. Sa naozaj nemá dno. Príjmam tvoj dar.
je naozaj zvláštny a vzácny. Teraz máš právo bojovať o moju ruku. Tak ako všetci ostatní bohatí nápadníci zo vznešených rodov. Ale pozor. Keď prehráš v mojej skúške, dar si ponechám. A teba si vezmu na starosť moje stráže. Som pripravený, vznešená. Moja skúška nie je ťažká. Stačí, keď vyhráš nado mnou v kockách. A stanem sa tvojou ženou. Začni. Vyhrala som. Kapsu. Stráže. Daj mi ešte jednu príležitosť. Môj dar si to predsa zaslúži. Ty si zaslúžiš poriadnu príučku za svoju drzosť, ty bedár. Stráže, 20 rán korbáčom. Nech si zapamätá, ako sa uchádzal o ruku chánovej dcéry. Ruky preč. Ten poklad si odložím sama. Nie, ty si vezmi, bratia. Nie. Ale vezmi si, však celý deň sa nabeháš okolo oviec. Nie, len si ty vezmi. Potrebuješ sily nabrať. Zmocneť, aby si dorástol svojich bratov. Ďakujem. Kto vie, ako sa budí Chamidovi? Mesiac je znovu v splne a jeho stále nie. Len aby na nás nezabudol. A kto vie, či vôbec došiel do chánovho paláca. Možno šťastie cestou získal, dobre sa mu vodí, už bratov nepotrebuje. Tak to nevrav, Muchtar. Chamid by predsa nič takého neurobil. Veď viem, Berdy. To len sám seba upokojujem. Zlé myšlienky zaháňam. A vieš ty čo? Pôjdem ja pekne Chamida hľadať. Zájdem aj do chánovho paláca. Niekto ho predsa musel vidieť. Vezmi ma so sebou, braček. Spolu sa nám ľahšie pôjde. Nie. Niekto musí pri ovciach zostať. Vyčkaj času. Ešte sa ti zumuje chodiť po svete. Stále ma len čičíkate, ako keby som bol malé dieťa. A nie si? Aha. Viete, ešte mlieko po brade tečie. No, tak tu na nás počkaj, braček. Rozlúčime sa. Pravíš, mládenec s kapsou z ovčej kože? Taký tu nikdy nebol. Ale ľudia videli môjho brata, ako vošiel do vášho paláca. Ľudia toho navravia. A ja ti vravím, že tu nikto taký nebol. Alebo sa opovážiš neveriť mojim slovám? Stráže! Čo to máš za zvláštny roh? Taký som ešte nevidela. To je dedičstvo po mojom otcovi. Zvláštny naozaj? Odkúpim ho od teba. Nie je na predaj. Hlupák. Keby som chcela, stačilo by mi kývnuť prstom. A bol by si bez dedičstva. To by si mohla, vznešená. Ale nikdy by si sa nedozvedela, akú moc v sebe skrýva tento roh. Moc? Vieš čo, mladenec? Páčiš sa mi.
Môžeš sa uchádzať o moju ruku. Ak mi prezradíš, akú moc má tvoj roh. A ak mi ho daruješ, ako výkupné za nevestu. Ty vari váhaš? Vieš, akí nápadníci sa uchádzali o ruku vznešenej aj sultán. Nezastrašia ma tvoje hrozby, radca. Dobre, súhlasím. Ale pod podmienkou, že ako vládca tejto krajiny budem môcť premeniť púšť na úrodné polia. Nesľubujem. A teraz mi rýchlo prezrať, akú moc má tvoj roh. Veľkolepé, jedinečné. Vznešená aj sultán, vyskúšaj tohoto mládenca, aby si to náhodou nerozmyslel a neodišiel aj so svojím nezvyčajným darom. Teraz budeme spolu hrať kocky. Keď vyhráš, budeš panovníkom nad celým chanátom. A keď nie, nechám ťa zbičovať. A vezmem ti tvoj dar. Začni. Vyhrala som. Stráže! Nemôžem sa dívať na tú krivdu, čo sa vám stala. Už je vám lepšie, bratia. Dokážete stádo opatriť. Dovoľte mi ísť do sveta pre vás spravodlivosť pohľadať. A otcové dedičstvo domov priniesť. Neskúsený si, braček, zle pochodíš. S chánovou dcérou si nehodno začínať. Tá je prefíkaná ako 100 čertov. To je možné, ale ani ja nie som mechom udretý. Tak nech sa ukáže, kto z koho. Svojou krásou ťa omámi. Planými sľubmi ťa opanta. Je to zbytočné, bratia. Čím viacej ma odhovárate, tým som zvedavejší na ten ženský zázrak. Ako najstarší ti zakazujem. Nezlosti sa, braček. Si len o 2 roky starší. A svoju šikovnosť si už dokázal. Vidíš ho, ako sa naparuje? No len počkaj, ten smiech ťa prejde. Keď si na tvojom chrbte zatancuje strážcov korbáč. Tak tu zdraví nažívajte, bratia. Ja idem do sveta, ako si to želal. Náš otec. Ľúto mi je tvojich bratov, Berdy, ľúto. Ale sami si zavinili svoje nešťastie. Vieš, keby sa boli u mňa zastavili, bol by som im poradil. Ano. Veď s tvojim otcom sme boli dobrí priateľi. A teraz dobre počúvaj.
A teraz dobre počúvaj. Pomôžem ti získať späť otcovo dedičstvo. Darujem ti kocky, s ktorými vždy vyhráš. Ale pozor, aj sultán ich nedávaj až vtedy, keď ťa verejne vyhlásia za víťaza. Potom získaš späť aj veci tvojich bratov. Ďakujem ti. Ale s otcovým kobercom sa mi predsa nemôže nič stať. Nie, tak zúrta, chlapče. Ešte si nič nepreskočil. Koberec zatiaľ nechaj tu. Ak všetko dobre pôjde, nebudeš ho potrebovať. Ale ak v tom bude dáky háčik, ešte sa ti koberec zíde. Tak, poď. A teraz vymyslíme nejaký fígel, ako sa so slávou dostaneš do paláca. To je on. Taký mladý. Obohral celý bazár. O, aký je pekný. Taký mladý. Volám sa Berdy, najjasnejšia pani. A som pastierom oviec. Mlč. Lebo ťa dám zbičovať. Dal som ťa zavolať? Lebo sa o tebe povráva, že si najlepší hráč kociek v celom okolí. To je pravda. Hoci nie tak celkom. Vrav priamo. Áno, či nie? No, doteraz som bol najlepší. Ale je tu jeden výborný hráč a s ním som ešte nehral. Kto je ním? Vrav. Vy. Najjasnejšia pani. To si myslím. A ty si obyčajný chvastúň. A ja ti to hneď dokážem. Prineste kocky. Zadrž, vznešená aj sultán. Čo je? S tebou môže predsa hrať len ten, čo dá do hry kalím. Och, ty, o tvojich zákonov ma raz nuda zožerie. A práve teraz, keď ma čaká vzrušujúca hra, chceš ma o ňu obrať. Podajte mi ten kvet. Tu máš svoje výkupné. Páči sa mi. Sadni si. Začni. Mám svoje vlastné kocky. Ako každý naozajstný hráč. Až po hre. V tom bude určite nejaký podvod. Dám ti ich zobrať. To môžete, ale potom si nebudete mať s kým zahrať. Môžem ti to prikázať. Aj to môžete,
Ale taká hra by vás predsa netešila. Tak ich aspoň ukry do pohára, nech ma nerozptýľujú. A teraz hraj. Ešte raz. Šikovný si, naozaj. Teraz neviem, ktorý z nás dvoch je šikovnejší. No, nech rozhodne tretia hra. Á, moje jablko. Chánova dcéra nie je špinavé jablko. Pastier. Hraj. Hodíme naraz. Výborný nápad. Oklamali ste ma. Vzali ste mi moje kocky. Prehral si, pastier. Si hlúpy a nešikovný ako všetci ostatní. Stráže, odveďte ho. Tak, tu máš, synak. Vypí tento odvar z liečivých byliniek. Uľaví sa ti. Tak. Vidíš, braček, neposlúchol si nás. Nič to. Sme tu pri tebe. Rany sa ti zahoja. Nedržal som sa tvojej rady. A tá potvora ma prekabátila. Ale porad mi ešte raz. Krivda nemôže zostať nepotrestaná. Máš šľachetné srdce, synak. A preto ti ešte raz pomôžem. Dobre ma počúvaj. Len čo sa zotmie, zoberieš tento koberec. Neboj sa, vznešená Aj-Sultan, nechcem ti ublížiť. Prišiel som sa iba na teba pozrieť. Chýro tvojej kráse doletel za more do ríše emíra El-Rašída. Kto si? Syn samotného emíra a prišiel som sa uchádzať o tvoju ruku. Nepriniesol som však žiadny kalim, pretože celá moja bohatá ríša ti môže patriť. To je naozaj štedrá ponuka. Ale ako ti mám veriť, že si taký vznešený a bohatý? Chýro tebe naozaj neklamal. Si nie len krásna, ale aj múdra. Pozri sa na tento koberec. Je to len malá ukážka čarovných vecí, ktoré vlastní môj otec. Ale ani naše chánstvo nie je bez pokladov. Pozri. Pozri. Pozri.
nenechávaj ma tu. Zomriem tu od nudy. Tieto veci naozaj nemajú žiadnu cenu. Ale dám ti všetky svoje šperky. Dám ti zlato. Tieto veci majú čarovnú moc. Iba v tvojich zlých rukách sú bezcenné. Pastier! Prekliatý pastier! Nikto ti nepomôže. Len si tu seď a čakaj na princa, ktorý nikdy nepríde. Stráže! Stráže! Oklamali ma! Podviedli! No, s Bohom, bratia. Šťastne si tu nažívajte. Nech sa splní vôľa nášho Otca. S Bohom, braček. A dávaj vo svete na seba pozor. A nezabudni, keby si čokoľvek potreboval, vždy po nás pošli. A my ti prídeme na pomoc.